Ty sa voláš Martinka? Keď je v ohrození dcéra záchranára. Potrebujem Maťku naučiť chodiť a chcem si s ňou zatancovať na maturite. Pomôžu záchranári. Pre Martinku. Keď potrebuje pomôcť mama. S ľuďmi, keď sa rozprávam, tak nepozerajú do očí, ale rovno. Na chrúb. Pomôžu jej vlastné deti. Vyzeráš bohovsky. A bojovník Maxo. To, že máme vozík, nie je pre nás žiadna bariéra. S Majom Hosom v Chicagu. Čau Maxo, vítaj v Chicagu. Aj u nás v štúdiu. Hej, typuj televíznej obrazovke! V stredu o 20.35. Sledujte! Pozdravujem vás. V 7. nebi, v nedeli ve 20.20 na Joy Family.